Ahojte, volám sa Andrej a ešte vám chcem ukázať zo pár vecí, ktoré som si kúpil v Tesku. Aj keď viem, že už je slabé svetlo a natáčam cez mobil, tak sa vopred ospravedlňujem za takéto nekvalitné video, keďže sa tam odrádzajú aj môj tieň. Ale vedia, z týchto videí skoro nič nemám, tak čo už. Ako prvé som kúpil, keďže idú sviatky všech svätých, tak takéto náplné do kahančov, 4 kusy, keďže ide pamiatka zosnulých a dusičky. Len všade to je dosť drahé. Toto stálo v Tesku 83 centov, tieto 4 kusy. Ďalej takáto náplň do toho kahanca plechového, antikorového, lebo má to aj ten klobučík plechový. Toto stalo tiež, tuším, 89 centov. Dosť drahé na kus plastu s nejakou sviečkou olejovou a takým kovovým oným plechovým vrchnákom. A ďalej takýto kahan, usklenený. Tento stal, tuším, 93 centov, alebo tak nejak, bol drahší, keďže je sklenený. Máme na hrob. Tuto na cintorín v Rakuna. Tak nejaké veci mám, ešte niečo čakám od jedného pána, čo som objednal na cintorín, aj keď pochybujem, že to tam dlho vydrží, keďže ľudia sa nehanbia a kradnú mŕtvým z hrobu. Takým ľuďom by som ruky odsekol s mečom. Ďalej som si kúpil cigarety, keďže som fajčiar, mám aj tie elektronické jednorázové. Mentolovú, vanilkovú a kávovú, to som natáčal predtým jedno video. Teraz som si kúpil takéto LMky v mekom obale za 3,80. Ďalej Alpu, keď mám nejaké žalúdočné problémy a je mi zle od žalúdka, tak si dávam s cukrom lyžičku Alpy a cukor kryštálový. Alebo keď ma bolí zub, tak na zub. Alebo si s tým natieram, keď ma niečo bolí, alebo tak. A ďalej tu mám tri energetické nápoje z Teska. Toto je originál, sugar free. Ďalej je tu The Tropical. Stoja 35 centov v Tesku. A ako posledný je green apple, jablkový, zelené jablko. Tak vám môžem odporúčiť. Tak to by asi bolo všetko teda. Tak vám ďakujem a prajem vám všetko dobré a príjemné prežitie týchto smutných sviatkov. Veľa ľudí prišlo o svojich blízkych a ja o jedného kamaráta, čo sa zabil na motorke. Neviem, kedy sa do Liptova dostanem. Ale aspoň tu vybavím nejaké veci, keďže teraz aj robím na cintorínoch. Tak vidím, čo ľudia dávajú na hroby a tak. Takže ešte raz všetko dobré a nech sa vám darí. Ahojte, čaute, majte sa.